Čaute, máme 1. oktobrový týždeň a ja som plánoval tento víkend sa povenovať trošku šťukám, ale napadla ma taká kacierská myšlienka ísť vyskúšať sumčekov s takýmito veľkými nástrahami, respektíve s väčšími. Takže možno spravím toto videjko takže dvojfázovo, že prídem ráno, prídem po obede a uvidíme, ak sa mi podarí zachytať teraz na začiatku. Takže vodička vyzerá byť fajn. Keby bolo ideálnejšie, kebyže trošku viacej tečie. A ešte som zabudol o nástrahe, ale je to guma, sevičko a nejaký 10 gramový jig tam mám. Jak to zobral, ty kokos. Ale asi nebude veľký. Ale zlý není rozhodne. Takuťa. To není zlá ryba vôbec. Taký meter budeme. Super. Pekný. Paráda. Super. Kamoši, teším sa, pekná rybka. Oktobrový sumček, nádherný oktobrový mramor. Samozrejme sloboda. Ako vždy. Plávaj, kámo. Tak priatelia, mal som v pláne pohnúť sa ďalej, ale neviem sa zbaviť cíťaku, že tu ešte niečo bude. A sumček mi zlikvidoval úplne gumu, takže to musím previazať, aspoň vám ukážem, že ako si viažem takýto šikovný rýchly uzlík jeden. A preložíš fluorokarmu v podstate na polku. Očko 4-krát. To zvyknem 4-krát, otočíš do dierky, prevlečieš takto gumku naspäť. Osoplenú rukavicu si ešte zoberiem za sebou, čo keď lokeť. No, vlastne vyskúšam potom ešte jednu takúto väčšiu gumku, neviem, či mám okolo 18 cm. Ešte raz, chcel som sa pohnúť ďalej, ale ešte tu tomu dám nejakú pol hodinku. Mám taký cíťak, že by mohlo ešte niečo streliť. Ak by bol ešte jeden malinký, tak by som sa veľmi potešil. Kurňa. Celá som pekná bomba. Ty vole. To mi dáva dobre. Wow.
Pekne, pekne, pekne. Super. Sa mi normálne vybila baterka predtým. Ty koky. Super rybka. Nechod tam. Krásny slnček. Júj. Nádherný. Ale neviem, či to má dobre. Ale dobre to má. Super, veľmi sa teším. Super. Tak toto je už fakt dobrá ryba, na ktorú sa netreba hanbiť. Krásny čierny. Dobrá rybka, super. Perfektné. Super. No poď, kámo, poď. Skúsim ťa vybrať. Joj, nádherný. To je taká dobrá 10-kilová rybička. Ty krávo. Teším sa veľmi. Dobre, kámoši. Tak toto aj balím na dneska. Ešte ho umieme. Krásna rybka. Typujem, hovorím, okolo 120-130 cm. Nádherný sumec. Krásna papula. Mramor. Pekne chytený za papulku. Žiadny chvost. Ešte vám ho ukážem takto. Krásna, masívna ryba, silná. Žiadny obor, ale potešila. Plávaj, kámo.